Hola, vítam vás pri ďalšom videjku z kanálu Under Pressure The Tease. Moje meno je Dominik a dneska sa ideme pozerať na naše niektoré slečny, ktoré som celkom už dlho nevidel. A samozrejme, dnes aj vykremíme. A ešte jedna vec ma napadá, že keď už rovno pôjdeme k tomu, tak by som mohol využiť túto tieto kelimky, alebo respektíve plechové viečka. Som si povedal, že ich budem zbierať a zároveň, na čo ich budem používať, je to, že ja odtiaľ to použijem jeden provizorný kelimok. Get over here. Niekto, počkať. No, a jak som ich chcel ja použiť, je dávle vlastne vlastnosť, že dám ich do rohu, prilepím ich do rohu. Hej, toto máme priamo Monocenter Paus Balfoury, veľmi krásna samička. A tuto ich normálne prilepíme, tým pádom keď ich prilepím, tak nebudú ich byť schopní prevrhnúť, nejak do toho bordel hádam, že nebudú hádzať, i keď pri nich nikdy nevie človek, ale tak uvidíme a celkom by to bolo aj fajn vymoženosť, ktorú by som chcel zaviesť. A môžeme sa hneď pozrieť, že našu Nandu Chromatu spravil, hodila vlečku, čo bola super, lebo to je samička. Ďalej tu máme Auratusu, ktorá sa rozhodla schovať, a ešte výborné, som rád, že som ju našiel hneď takto skoro. Toto je Psalmopeus Cambridgii, ktorú je to hneď spravené takto z fleku. Jej hneď hodím aj takto jedného pekného cvrčka. Či cvrčka, čo mi hrabe zofobasa. Čo moja? Čo to? Jako prstykne nebudem dávať, ale... No teraz som mi zakopal akorát tak pod to. Bože, ale si krásna. Tebe som našiel inéž pána. No, že by, predsa len. Ne, dobre, necháme to tak, fajn. Keď nejsi hladná, tak mňa to celkom aj vyhovuje. Ťa len zavriem, slečná. A dám si ťa na bok, lebo ty máš samca. A ešte nám tu zostala bohmeja, ktorá takisto vyzerá úplne v poriadku, takže za to som tiež dobrá. Rád. No, ale čomu sa budeme venovať, pokúsim sa toto všetko dostať von. Pôjdeme si ukázať niektoré čajoky, čo sú v tom, lebo vidím, že tu nás niekto plesen. Tu toto zadeľ nechám. A napadlo ma, čo by sme tam spravili. Aže toto vybereme. Prehodiť a pozerám, že sa nám zliekol asi odora Parahibana. Takisto super vec a toto ešte sa pokúsim dať dolu. Tamte slečne necháme, tie budeme musieť niekde vymysleť v našej izbe miesto. Najväčšou pravdepodobnosťou asi ich dám niekde na túto poličku, ale ešte uvidím. A uvidíme, jak to dopadne. V každom prípade, tu je dôvod. Prečo? Niekedy sa ten... To je plesen proste. A hovno odvetravanie tam vzadu, ale všetko dobré. Ale problém je tu. Keď sa pozrieme na moju Teneopelmus Sazimai, krásna samica, ktorá ani nevyzerá iné, že Sazimai, keďže nemá vôbec fúvariť žiadnu farbu, ale holy shit, a to je všetko z tohoto. Preto som sa rozhodol, že už prestávam používať tieto drievka. Tu máme moju Ceratogyrus Marshalli, ktorá pozerám, že tiež je zaplesnivala, asi horšia v odvetrávanie alebo niečo. Nevadí, samička sa krásne darí. Dáme ju zatiaľ tak. Ďalej, prechypel ma Albiceps. Veľmi krásny kúsok. Pozerám, že táto tu má celku kľudné. Som rád. Tak to, tuto máme teda Acanthus curia geniculata. Náš subadultný samček, vyzerá veľmi pekne. A akorát aj tomu to začal plesneť. Tuto pozerám, že... Naša, čo si robila, že tu zrazu si posťahovala všetky ona? Je tam dáme viacej substrátu na budúce, nech sa trošku s tým pohra. Ale toto je Pterinochilus morinus RCF-ko. Red color form, ale veľmi, veľmi, veľmi chabo to tu má pospriadané. No, toto, to bude asi najväčší problém. A neviem, že či to neurobíme aj dneska. Teda no, ja to urobím určite dneska. Ale, ešte sa musíme pozrieť tuto. To je moja Lasiodora Parahibana. Určená samička, už dalo by sa povedať, že aj dospela. A toto je presný dôvod, prečo sme to všetko išli popozerať. Už len skrz tej plesne. Neviem, prečo táto slečna všetko postrháva, lebo to mala celkom zapriadené. Ale tak nevadí, no. Je to 4 čajky, budeme musieť určite vymeniť. Dáme si sem ešte malé reklamné okienko. A to je, ak by si mal náhodou záujem, tak stále ešte u mňa sa nachádzajú nejaké avikulárie, ktoré hľadajú svoj nový domov. Takže keby si mal záujem, tak mi kľudne napíš, či už na Instagram, na Facebook, alebo aj do komentáru a môžeme sa nejak dohadnúť. Takisto, keď sa pozrieš, tak ešte mám tu takéto krásne genikulátky, ktoré rovnako ako tie avikulárie hľadajú svoj nejaký krásny domov. Takže ak by si mal záujem, kľudne mi napíš.
A ja sa s tebou dohodnem. Zatiaľ sa maj. Ale tým, že chcel som toto, aby bolo také krmiace videjko, tak si poukazujeme niektoré z týchto slečien a dáme im zofíko. Bo jak sa poznám, tak ja som schopný síce kecať a kecať. Ale, o, akurát, taká pekná biela. A... Pá. Ale teraz si tie farby už úplne krásne vidí na ten. No to je Pampobeutus species machala. Takže veľmi krásny pavúčik, určená samička, ktorá veľmi rada ešte viacej papa. Ja ju mám zároveň uložené so všetkými svojimi Nando 3 pepy. A tie tiež by sme mohli vyskúšať, či budú papať. Jo, dobre, super, fajn. Krásna moja, krásna šikovná sa. No, ale ako som už hovoril, tak napríklad, ja mám tuto 3 samice Nando 3 pepy. Áno, toto sú ešte. Ale jeden medzi nimi je samec, ja neviem doteraz, že ktorý. Že budeme dúfať, akože mám také podozrenie, ktoré by to mohol byť. Akurát, teraz som si na nej istý. Úplne bez pohnutia. No, prečo na to? Nechceš? Dobre. Strašný, ináč si zalúbila. To by sme mali Nando 3 pepy, jedna ďalšiu. Tuto máme ešte ďalšiu slečnu, pozerám, že tá nám tiež zaplatňovala. Čo už stáva sa hold. Ale to nás sme za... O, to, čo si? Čuj, dobre si to, dobre, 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 okej, okej, okej. Dobre, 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 dobre. Veľmi krásna slečna, dobra, fajn. No spokojný s tebou a hlavne tvojimi výpadmi. No a s tebou, ty budeš podľa mňa samec. Či už s tebou, ukáž, hop. Tak nič. Ja ani nebudem premiestňovať teraz tie čajíky z tých plesní. A ako len skrz toho, lebo chcel by som na tie videá trošku zorganizované a keďže sa venujeme momentálne krmeniu, tak to bude aj ohľadom krmenia čisto. Toto je moja holotele sanguiceps, ktorá nikdy nežere na video. A očividne dneska ani nebude výnimka. Aspoň sme mali možnosť uvidieť túto krásnu modrú slečnu. A pozerám, že Zofobas i tak vyliezol von, takže môžeme aspoň vybrať veľmi bezpečne a nemusíme ho nechávať pri nej. Ako ďalšiu to máme moju Terafos Blondy, ktorá postupom času začína naberať a pozerám, že tu nám nechala krásny bordel, tak to vybereme. Ty kam ideš, kamarát? Chceš moja? Hop, jasné, že chce. Terafosa Blondy, ktorá nikdy nevychádza zo svojho úkrytu, takže vždycky iba takto prinadvihnem, ukážem a to je všetko. Dobre, je toho veľa, chcel by som vám toho dneska ukázať celkom dosť. Uvidíme, čo všetko bude papať. Ďalej Terafosa Styrmy, hej, krásna malička. Už celkom po zleku, respektíve... Trval som Zofuba sa vybrať. A teraz si ukážeme, že... Jo, to som chcel vidieť, presne, super, super. Som rád, že pekne papáš, pozerám, že full vlhčené máš, takže ani nebudem riešiť. A takisto som sa rozhodol, že ohľadom tých myšiek, čo som hovoril, tak... Spravím na to kompletne samostatné video a ukážeme si pekne samičky. Jo! A ďalšieho čajíka, ktorého som chcel nájsť, tak je vlastne túto moja Haplopelma lividum alebo Cyriopagopus lividus. To už je čisto na vás. Na ktorý nás ste zvyknutí. Ja by som aj rád chcel ukázať. Ona bude dobre schovaná. Jep, tam je. To je celkom rýchly pavúk, takže ani nemám v pláne ho nejak dvakrát otvárať, ak ma chápete. Ale veľmi krásny modrý pavúčik. Málo kedy sa ukazuje. A tu si dáme tiež rovno na bok, lebo to je na párenie. No a ako som hovoril, tu máme tu Lasiodoru Parahibanu. Toto si vezmu. Dobre, nemusíš tu hneď kopať, keď už si taká drsná. Je vlastne presne tá istá, ako sme si ukazovali. Presne tá istá ako táto. Akurát s tým, že toto je už adultná samica a kdežto toto ešte je malé bábetko. Ďalej máme Brachypelmu hamori, ktorú predpokladám, že bude úplne bez problémov jesť. Lebo už dlho som ju ani nemal vonku. Takže... Jop. Tak som si myslel. Pekne, pekne, pekne. Krásny takedown. Moja avicularia versicolor, ktorú dúfam, že zase poničím celé hniezdo, inéž veľmi nádherného má. Vidíme, že či bude chcel... Ajajajajaja. Veľmi pekne, veľmi, veľmi, veľmi. Čo s tými tvojimi malými zúbkami, ktorými by si ma najradšej dokúsala, čo? No,
Super, super. Ono, že ti chutí. To je najlepšie. A ešte tuto máme... Fú, teraz som zabudol názov. Bude papať. Bude. A jak býva u nej zvykom, tak za každým zaleze a nechce nám ukázať, jak sa pekne krmí. Ešte mi tu zostala táto posledná stojka, kde máme túto brachypelmu bohmej. Prepáč slečné, ja viem, trošku som ťa vyrušil, ale... Here you go. Ne. Čuj, to bolo veľmi jasné. Nie. Máme už spomínanú Auratusu. Červíka a... Opa. Čo, nie? No. Ja som vedel, že budeš chceť. Veľmi krásny takedown, super paráda. Vyskúšame predsa len aj Chromatusku. Veľmi pekná si slečna. Ale mňa by zaujímalo, že či budeš aj papať. Bola vystrašená s Ofobasom. Dobre. Nechceš, že si takto nevadí. Zoberieme zlečku, dáme prezlečku. A ešte monocentropal v Balfúri, za ktorú by som bol takisto rád, keby nám chcela jesť. Ale či bude jesť, tak to už je od... A? Super. Dobre, na parádičku. Som spokojný. Keď nazrieme ešte raz do mojej skrine, zistíme, že tu máme ešte 3 čajíky. Tu máme krásnu zase brachypelmu Hamuri. Zoberieme červíčka a vyskúšame do červíčka. Ne? Sme sa zlakli. Ešte raz. No, tak sa tam s ním trošku popasovalo. Ďalej. Brachypelmu Hamuri číslo 2 alebo už 3. Oj, čo. Dobre. Veľmi krásne krmeniečko. Fúúú. Tu mi zostáva Tapinauchenius Giga, sorry. Potrebuje takisto vymeniť. No sa nám ideš ukázať? Teho vyhnal Zofobas, čo? Ja to úplne chápem. Dobre, Zofobas je vonku. Ale čiže veľmi krásne. Ja ešte to takto sem vopchám, ale zabudol som dodať jeden malý fakt, na čo sme si ukazovali tieto veľké čajíky, keďže sme si ich nenakrmili. A ja to vybavím jednoduchšie, lebo tým, že tieto sú také väčšie, fajnovejšie, tak nedostanú so fíkom. Veľmi krásne. No parádu, super, dobré. Takže prvá Vlasiodora Parahymena nesklamala. Blesk je nutný pri tomto. A chcel by som vedieť, že... Jo. OK. Očividne chceš papať. No dobré. Dobré. Čo? No vidíš, že máš záujem. Sice si sa vám vôbec neukázal, ale tak... Kde si ho zjedla? Ďalej, Ceratogyrus Marshalli. Veľmi krásny paučík. Jašiš, jaký máš krásny hrot. Pekný výpad. Veľmi krásny výpad. Super, toto chcem vidieť. No ešte vyskúšame pri tejto sazi majke. Budem mať záujem o... Can you like stop twinkling around? Či budem mať záujem... Opa! Jop, má. To bolo celkom rýchle. Ale teraz môžeme vidieť, že tie krásne farby na tom sazi majovi sú veľmi rýchlo vidno. Hlavne po tým bleskom. Wow. Dobre, takže to máme aj z tých veľkých čajíkov, všetko už nakrmené a nám je niečo zostáva, tak je to poďme zavrieť. A tentokrát sa už s vami naozaj ľúčim. Dúfam, že sa vám páčilo videjko, ak áno, zanechaj like a super. Čau.